Zo športu mám dve vynikajúce správy. Naozaj, no. Tá prvá je, že futbalista Vladko Weiss, on vždy hovoril Vladko, už má 30 pomaly. Vladko Weiss sa z Kataru vracia do slovenskej ligy za Slovan Bratislava. Bude hrávať, mnohí si klepú na čelo, ale ja hovorím, že je to vynikajúci ťah pre Slovan, lebo si zoberte, koľko oni ušetria na cestovnom. Všetci 11 futbalisti sa zmestia do Vladkovho auta. Vážne. On to už dokázal. Áno, áno, to vieme. Naozaj. On bude sedieť šoférovi na kolenách, to je taký starý katarský zvyk, on ušetria, jak... Naozaj, to je vynikajúci ťah. A druhá vec, čo mám, a to som sa ja doniesol, dúfam, že to bude vidno na titulku, tenista Karol Kližan, poznáte to meno asi, ano. Mal rozhovor pre Šport a oni to dali ako titulok. New York je celkom iný ako Petržalka. Ľudia, toto keby tam oni nedali, tak ja zomriem sprostý. Vážne. Ja som bol v Petržalke, hej? Viem. Ešte sa ty musíš veľa učiť, veľa, áno. Veľa. Ale keď je zle počasie, medzi New Yorkom a Petržalkom nie je veľký. Nie.